prosím, čižmičky, veď už nie som maličký. Ráno stánu budem rád, keď mi budem niečo mať. Jablčko aj cukrík, sladký možno povedať čokolád. Ďaká mi je Mikuláš, ktorý nás tepí tak radla. Príď Mikuláš, príď aj k nám, nemusí však chodiť sám, vezmi si aj priateľov, privítať ťa celý dom. Vítaj Mikuláš, čo v tom batohu nás máš? Cukríky a čokoládky a či taký pevný sladký? Celý rok sme kúchali, aj uši sme si umývali. Jeden z nás sa nežil veru na kolene, nemal dieru. Tak ako sme slúbili, všetci sme sa ľúbili. Rýchlo rozhodnete, nikto z nás už čakať nechce. Ty čerti skoholáty, na čo si k nám prišiel ty? My sme dobré deti, veru nás si čerti nezoberú. Hýbaj od nás režeš, lebo metlo dostaneš. Pesnička. Netreba. Mám račetko, čo je sladké, ich vozienka v čokoládke. A som chlapec ešte malý, počítam dní v kalendári. Vo vlecku stále nosím, nezabudni na mňa. Celku nám dá Mikuláš, nemáme však preňho guláš, len básne, pesničky a potvet peruštičky. Len básne, pesničky a potlet peručičky. Poď Mikuláš, poď nám bližšie, kamže by si teraz išiel. Všetci ti spievame, na odmenu čakáme. Všetci ti spievame, na odmenu čakáme. Mikuláško, pripustím ťa k nám, mám dnes pre teba novinku, poslúchal som mamku a ostka, to iste vieš, preto čižmičky mi smieš niečo dať. Klope na obločik, tak ako vždy každý vločik, len raz v roku, práve v noci Mikuláši, všetko v noci, hore dolu lejto, skutok prekopenie nosí deťom. Čistím čižmičky, hoci som len maličky. Však mi milý Mikuláš do čižmičky, čo si dá? Náš Mikuláš iste tuší, čo sa skrýva v detskej duši. Nedonese brokovcu či šalátu polovicu. Iba sladké čokoládky, cukričky a medík sladký, tomu chutné jablčko, skrúmeme ho lahúčko. Tešíme sa, Mikuláš, že máš krdy pre nás máš. Uznám všetkým tie čuslinky na tie tvoje cukrovinky. U nás Mikuláš, čo je dobrým deťom dáš. Celý sa ho tešíme, na manželství myšlíme. Preto tu nám prišiel čest, vy detiček u nás dnes. Čerta vodou zmijeme, synu u nás nechceme. Čert nám ušiel je kosa, zlatovca nás nebora. Beží dole dedinou, mu je za štínou. My sme deti veselé, čakať ďalej nechceme. Oslove pre Mikuláš, za všetkým, čo v ňom máš. Vítaj Mikuláš, kde darčeky pre nás máš? My sme deti dobré, veru, na ich čerti nezoberú. Poslúchame do starost, mamka mocno prie radosť. Šikovní sme múdri tiež, ale veď to dobre vieš. Všetci takto radi máme, s úsmevom ťa privítame. Vítaj Mikuláš, aj ty nás rád iste máš. Vítaj Mikuláš, čo mi svetým deťom dá. Cukríky, mizanky, krepočky aj pre Anky. Mikuláš je dobrý, detko počuje a vidí všetko. Nikdy sa vraj nezlostí, deťom nosí sladkosti. Príď Mikuláš, maličko, dám ti pusu na ličko. Poťahám ti dlhú bradu, pošuškám ti malú radu. Ďakujeme Mikuláš za tie krásne